Teraz som sa zobudil, zobral som si do rúk telefón a prečítal som si, že zabili Charlieho Kirka. Možno viacerí z vás ho nepoznáte, ale ja ho poznám veľmi dobre, lebo dá sa to tak povedať, že to bol môj najobľúbenejší influencer. Charlie Kirk cestoval po celých Spojených štátoch a viedol debaty. Debatoval aj hlavne s názorovými oponentmi, čiže s ľuďmi, ktorí preferovali woke ideológiu, a u nás ich poznáme najmä ako progresívcov. Strašne ho nenávideli, želali mu to najhoršie, on s nimi stále debatoval, pretože jeho krédo bolo, že keď sa ľudia prestanú spolu rozprávať, keď prestanú debatovať, tak to je zánik slobody, demokracie a celej civilizácie. A teraz ho niekto zastrelil. Zase progresivizmus zase zabíjal. Ľudia, niet pochyb, že progresivizmus je ideológia a smer, ktorý sa uchyľuje už pravidelne k zabíjaniu. Tento smer, táto ideológia dokáže v ľuďoch vyvolať takú extrémnu nenávisť, že dokážu zobrať zbraň a vziať ľudský život. K tomuto už nič viac nepoviem, len na to myslíte.